Pustite moju sinovi, prosim vas. Što se vam stalo? Moj je sin tam. Gdje? A, pozri tam, pod. Pod ne. Tam je. Pomožte nam. Ne boj se, chlapče, pomožeme ti. Co se děje? Pozri. Lepača vode živé. Verte Boha, lebo Boh je život, láska, jemu môžete veriť. Prosím vás, Ježiš Kristus žije. Majte sa na pozore, lebo hľa, vychádza pánova hodina, nie je aký deň, aký čas, ale hovorí o tom Bohu. A je to aj Biblia. Amen. Ak budeš veriť Boha, budeš ho mať v srdci. A budeš šťastný. Ľudia, verte Boha, nerešte sa, ani Boha nerešte. Keď Boh je pekný, nerezte. Boh je nebý. Amen. Ľudia, pamätajte, Boh není vymysel. Blahoslavení si tí, čo veria v Boha. Amen. Amen.